kontakte. Takže dnešná otázka a dnes večer znie, bude sa týkať vzťahu, vzťahu s osobou, ktorý skončil, alebo teda nejakým spôsobom sa preťal kontakt a teraz nie sme v kontakte. Viac menej môže to byť bývalý partner alebo niečo v tom zmysle, ale nie sme s ním v kontakte, takže opýtame sa kariet, ako bude pokračovať teda ten vzťah, nejaká spoločná komunikácia, či tam vôbec bude ešte v budúcnosti nejaká komunikácia. Takže vypadla nám hneď karta aktivity, činnosti, doslova komunikácie, takže áno, komunikácia tam bude, ale vypadol zároveň aj diabol. Karta je označená číslom 8, to znamená, môže to byť o 8 dní, 8 mesiacov, 8 týždňov, niečo s osmičkou spojené. Samozrejme, karta 8 je aj karta akoby nekonečná mi prišlo, takže tam môže byť stále nejaké akoby, môže to spojenie trvať akoby navždy, môže tam byť nejaký soul kontrakt, ktorý naozaj akoby ktorý sa nedá pretnúť. Zároveň pritom je karta diabla a zlomené srdce. Takže v prípade teda áno, dojde, ale riešia sa tam nejaké toxické veci. Sú tam proste stále nejaké akoby buď to nejaké bariéry, ale viac menej sú to akoby, môže tam byť spojenie, nejaké nezdravé veci, ktoré nie akoby vyriešiť. V podstate môže byť aj kvôli čomu vlastne vzťah skončil, alebo celkové ten kontakt, takže akoby najskôr sa musia vyriešiť tie veci. Môžu to byť nesprávni ľudia, s ktorými sa daná osoba stretáva, môže tam byť alkohol, ďalšie akoby nejaké toxické látky, ale v podstate sú tam, alebo môže tam byť nejaká závislosť, takisto závislosti, lebo väčšinou ten diabol predstavuje nejaké akoby nezdravé veci, čo sa týka buď po psychickej stránke, hmotné, nejaké zlé, proste akoby zlé, nejaké nevhodné, toxické veci, hej, už akomkoľvek. A potom tam vyšla karta zlomeného srdca. Tá karta môže znamenať, že keď sa pýtame akoby, ako to bude do budúcna, alebo či tam dojde k nejakej komunikácii. Karta zlomeného srdca znamená buď ten človek si zlomí srdce, že akoby pri tom diablovi, keďže vypadla vlastne k tomu diablovi, že príde na to, buď teda ak sú tam iné ženy, alebo je tam iná žena, tak vlastne najskôr si musí zlomiť akoby srdce, aby pochopil, teda aby došlo k tomu opätovnému vlastne kontaktu, nejakému sklamaniu. Môže to byť tak, alebo zároveň vlastne medzi, akoby, keď sa pýtame na v podstate tú osobu, tak tam môže dôjsť akoby k nejakému zlomenému srdcu. Ale v tomto prípade je to vlastne skôr, že ten človek sa musí nejakým spôsobom, bohužiaľ po tej akoby stránke diabla naopak vlastne vymaniť z tých zlých, akoby závislých, alebo proste z tých toxických akoby záležitostí, ktoré si nesie teda kvôli čomu skončil ten vzťah. A je tam vlastne karta vlastne zlomeného srdca, áno, to sme už hovorili, ale je tam karta vlastne človeka, ktorý má zaviazané ruky. Ono vlastne nemôže nič robiť, ale našťastie je karta reverse, takže akoby dostáva sa z nejakého v podstate z nejakého ako doslova väzenia, hej, že človek má zviazané ruky, nemôže sa vymaniť z niečoho. Tak vlastne až vtedy v podstate dojde ku komunikácii, keď sa ten človek z niečoho vymaní. Tam môže byť akoby nesprávne, môže tam byť kľudne nejaký kolektív, nejakí ľudia, keď sa on akoby vymaní, keď sa fakt akoby sklame v tých ľuďoch, tak až vtedy vlastne, keď dojde k tej nejakej pravde, alebo keď si uvedomí, možno k tomu uvedomeniu. A karta hviezdy, to je vlastne karta hviezda naopak, tak tam akoby keď nedôjde k nejakému splnenému prianiu. A výklad je dosť taký akože ťažký, aj smutné energie sa tu nesú, takže možno tam je potrebné akoby spracovať si nejakú lekciu.
Ale ja by som tam dala ešte akoby konkrétnejšie sa spýtať na to, ako sa to bude vyvíjať vlastne ten vzťah, aký bude prebiehať medzi nami do budúcna. Lebo toto bolo, či akoby dojde ku kontaktu, alebo ako to bude, hej. Tak sa spýtame ešte priamo, v podstate takú podotázku ku tomu, že konkrétne, aký bude teda vzťah medzi nami do budúcna. Tam vypadla karta, akoby, keď sa pýtame na to, ten človek si vlastne, vzťah medzi nami do budúcna, tak to je v podstate, že je tam človek, ktorý si pracuje, hej, na svojom. Tam môže dojsť akoby, keď sa pýtame, aký vzťah bude do budúcna, tam by malo dôjsť nejakému akoby zlúčeniu alebo buď ku komunikácii k niečomu, lebo vlastne obidve strany si nechcú, akoby nebudú pracovať len na svojom, hej, nebudú sebecky myslieť na seba, takže keď to je reverse, to znamená, že tam dôjde akoby k nejakému buď začnú, akoby prestanú myslieť len na seba, ale začnú akoby, keď sa pýtame, hej, na obidve strany. Začnú možno, nebudú rozmýšľať len o sebe, začnú akoby inak rozmýšľať, nebudú sa sústreďovať len na tú, alebo nebudú sa sústreďovať len na tú prácu. Potom tam vypadla karta prázdna, v podstate musí prejsť zrejme nejaké tiché obdobie alebo niečo, v podstate obdobie prázdnoty. A potom tam je rytier mečov, takže ako rytier mečov je karta akoby takého rázneho posunu, lebo je tam rytier, nie je to páž ani nič, ale rytier je už vyspelá akoby energia, vyzretá energia, takže vlastne dojde tam akoby k nejakým rozhodným činom, k rozhodnému akoby jednaniu. Ale je to trošku taká akoby agresívnejšia karta, takže k nejakým náhlym rozhodnutiam tam môže dojsť, ale v podstate je to také rýchle, náhle jednanie, ostrejšie, keďže tam je meč. A v podstate, keď sa pýtame vlastne tam je v podstate štvorka mečov, to je osoba, ktorá dumá, ktorá rozmýšľa, stále premýšľa, či ako je v takom poklidnom, akoby zadumaná, celkovo akoby zadumaná do seba, tak vlastne keď sa akoby dostanú tie osoby z vlastného dumania. Tam môže byť len jedna osoba, ale keď sa viac menej sa pýtame na tú druhú osobu, keďže vlastne my sme akoby na jednej strane a v podstate svoje nejaké emócie alebo veci, alebo čo by sme chceli, tak to vieme, takže sa pýtame viac menej na tú druhú osobu. Tak tá druhá osoba musí akoby vystúpiť z toho premýšľania nad skôr dumania, alebo akoby a je tam Ace pohárov, ale je to reverse. Ako tá karta sa mi ukázala, takže to platí akoby skôr k tej, hej, ale Ace pohárov je karta akoby tých. Karta pohárov je karta vlastne najvyššieho, akoby čo sa týka lásky, to je naplnenie v láske, áno. Človek je lásky plný, tak vlastne on keď vyjde akoby z toho, ale je reverse. Takže keď padla ku tej karte, tak tam to znamená akoby keď vyjde z toho, že nechce akoby rozdávať tú lásku. A potom je tam vlastne dvojka. Tam vyšla krásna karta na konci. To je vlastne dvojka pohárov. Takže keď sa pýtame, takže s tou osobou by sme mali skončiť vlastne akoby na tej dvojke pohárov. To je pekné, akoby pekný výklad nakoniec, akoby také trošku hrobolaté. Ale akože mňa to samo prekvapilo, lebo som nečakala po takomto celom výklade. Takže bude tam buď nejaký soul kontrakt, v podstate, ktorý akoby skončí tými dvomi pohármi. Takže ak je to nejaká romantická, nejaká láska, niekto bývalý alebo niečo, tak to by malo skončiť teda znovu na tej dvojke pohárov. Teda buď vo vzťahu, alebo v podstate v tej nekonečnej láske, akoby, ktorá sa nikdy neskončí, hej. Máme ľudí, s ktorými vždy budeme v kontakte. Akoby tak to môže byť, keď sa pýtame akoby priamo na, ak to je vlastne vzťah, alebo ak to je niekto z minulosti, tak to skončí dvomi pohármi. Takže to je pekný výklad. Akurát ja by som ku tomu ešte doložila tie adviceové karty mystickej múdrosti. To sú vlastne akoby nejaké, ktoré máme vedieť teraz, nejaké energie, ktoré by nám mali pomôcť akoby nás dostať k tej našej vyššej múdrosti.
Zmyslovosť, nech mluviť svoje zmysly. Máme si akoby vychutnať, ale čo týka tohto, tak máme sa starať. Ak sme žena, tak sa máme starať o seba. O svoju ženskosť pestovať. Ak máme nejak zlomené srdce, alebo nás ešte čaká, hej, že ešte prechádzať budeme tým zlomeným srdcom, sklamaním, tak máme pestovať svoju sebelásku, svoje hodnoty, máme sa venovať akoby sebe naplno, pretože v podstate keď sa my venujeme sebe, tak až vtedy vlastne dokážeme tú lásku príjmať, takisto jej dávať, odovzdávať. No? Keď sme akoby stále rozmýšľame, nie sme v kontakte, tak samozrejme tam nie sú veľmi až také príjemné energie, alebo sa to neskončilo dobre, takže akoby napraviť si znovu tú energiu, venovať sa nejakým meditáciám, proste sebeláske, starať sa o seba, o svoju ženskosť, zmyslovosť. Príležitosť je za dvermi, chop sa ich. Takže nás čaká, akoby ukazuje sa nám, že budú sa nám ponúkať nejaké možnosti, príležitosti. V jednej to cítim po pracovnej stránke, neviem prečo mi to akoby takto, že budeme mať možnosť vlastne sa buď stretávať s novými ľuďmi, ktorí nám akoby nás vyvedú z toho smútku, z toho akoby z tej poklesnulej energie, takže máme akoby nechať, cítim to tak, že otvoriť akoby tie dvere a nechať vlastne prísť akoby novú energiu, takže vlastne nebudeme sedieť a čakať, alebo ja neviem, ako to skončí, alebo kedy sa nám ozve ten človek, alebo v podstate takto. Takže vlastne máme sa akoby rozhýbať samých seba, áno, dostaneme vlastne nový vietor, novú energiu, dostaneme sa preč zo smútku. Nikdy nie je dobré dlhodobo zostávať v smútku, pretože vlastne potom si to aj priťahujeme. Pardon. Intuícia, dôveru svojej intuícii, takže ako by sa aj zastavila a začala rozprávať dajme tomu o práci alebo niečo, tak to je vlastne tá intuícia, no? Že vlastne človek sa napojí na to nerácio, na to vlastne čo cítime, možno čo vidíme, ak má niekto, možno aj pestovať tú svoju intuíciu, ešte aj to mi akoby tu padá, že v podstate zrejme človek, ktorý buď počúva karty, alebo ho zaujímajú karty, alebo akoby cíti nejaké to, má také, je citlivejší, hlavne to sú ľudia, ktorí sú viac citlivejší a má nejaké akoby to, že vlastne cítime, akoby keď sa s niekým stretneme, hej, že je to nejaký osudový človek alebo niekto, kto má byť v tom živote, proste cítime to nejaké prepojenie, tak v podstate máme sa venovať tej intuícii, ak sme prepracovaní alebo ak nemáme na to čas, nájsť si čas na seba, zmyslovosť, áno, zmysluplnosť, venovať sa svojej sebeláske. Takže takisto akoby, áno, človek, ak je v zrýchlenom tempe, nejakom pracovnom alebo nemá čas akoby sa venovať, tak ono niekedy fakt postačí aj tá pár minútová ranná meditácia alebo večerná meditácia. Akoby chystám sa robiť potom aj nejaké formy meditácií, ktoré by mali človeku pomôcť, akoby ľudia, aj pre ľudí, ktorí nie sú zvyknutí meditovať alebo akoby sa nevenujú takým veciam, alebo sa sem dostali len z dôvodu, že si chceli vypočuť akoby ten výklad, tak aj také kratšie meditácie, ktoré sú vhodné vlastne pre vysoko akoby vyťažených pracovne ľudí. Takže určite tam budú, určite sa chystám aj na niečo takéto. Takže to by bolo asi zrejme momentálne všetko, čo som chcela vlastne akoby k tomu výkladu doplniť. A budem sa teda tešiť znovu na ďalšie výklady. Tak ja vám poprajem krásny večer.